Lekári by mali postupovať tak, aby pacientom ublížili čo najmenej. História však ukazuje, že mnohokrát sa to ľahšie hovorí ako robí. Pozrite sa na desivé lekárske praktiky z minulosti, z ktorých vám bude behať mráz po chrbte. Vítam vás pri novom videu. Púšťanie žilov. Prakticky po tisíce rokov sa lekári držali viery, že choroba je iba dôsledkom zlej krvi. Podľa starovekej lekárskej teórie obsahovalo ľudské telo 4 základné telesné šťavy: žltú žlč, čiernu žlč, hlien a krv. Tieto šťavy bolo treba udržiavať v rovnováhe. Keďže pacientom s horúčkou či iným ochorením bol často diagnostikovaný nadbytok krvi, ich lekár im jednoducho narezal žilu a vypustil časť životne dôležitej tekutiny do nádoby. Niekedy boli na podobné účely využívané pijavice. Hoci táto praktika mohla často viesť k smrti v dôsledku straty krvi, odtok krvi bol bežnou lekárskou praxou až do 19. storočia. Dokonca aj dnes sa pijavice či kontrolovaný odtok krvi využívajú na liečbu niektorých zriedkavých ochorení. Trepanácia. Najstaršia forma chirurgie ľudstva je tiež jednou z najstrašidelnejších. Pred 7000 rokmi sa po celom svete hojne rozšírila desivá chirurgická praktika, kedy bola pacientovi vyvrtaná diera do lebky ako prostriedok na liečbu. Podľa rôznych špekulácií vznikla najskôr ako kmeňový rituál, kedy takto uvoľňovali liečitelia z pacientov zlých duchov. Údajne tým liečili bolesti hlavy a liečbu krvných zrazenín. Nálezy lebiek z Peru zase ukazujú, že to bola bežná núdzová liečba v prípade ťažkých poranení hlavy. Hoci táto praktika znie desivo, nálezy odkazujú na to, že mnoho pacientov túto operáciu prežilo. Ortuť je dnes už preslávená svojimi toxickými vlastnosťami, kedysi však bola používaná ako bežný elixír pre vitalitu a dlhovekosť. Niektorí liečitelia dokonca sľubovali, že konzumáciou ortuti môžu pacienti získať schopnosť chodiť po vode. Od renesancie až do začiatku 20. storočia bola ortuť používaná aj ako populárny liek na syfilis. Hoci sa tvrdilo, že liečba ortuťou je úspešná v boji s infekciou, pacienti často umierali na poškodenie pečene a obličiek spôsobené otravou. Masti zo zvieracieho trusu. Starovekí Egypťania mali pozoruhodne dobre organizovaný lekársky systém, kde sa každý lekár špecializoval na iné ochorenie. Mnoho z nich malo v obľúbe predpisovať rôzne masti zo zvieracieho trusu ako liek na všetky choroby a zranenia. Ženám potom ako formu antikoncepcie odporúčali vložiť krokodíly exkrement do vagíny. Na boľavý zub sa zas používala pasta z trusu mŕtvych myší. Hoci tieto nechutné prostriedky väčšinou viedli k tetanu či infekciám, v zriedkavých prípadoch nemuseli byť úplne neúčinné. Bolo totiž dokázané, že v niektorých typoch zvieracieho trusu sa nachádzajú antibiotické látky. Kanibalská liečba. V staroveku vám lekár na neustále bolesti hlavy, svalové krče alebo žalúdočné vredy mohol predpísať elixír obsahujúci ľudské mäso, krv alebo kosti. Rímania verili, že krv padlých gladiátorov dokáže vyliečiť epilepsiu. Lekárnici z 12. storočia zas boli známi tým, že uschovávali zásobu prášku z múmií ulúpených v Egypte. Ľudia verili, že tieto kanibalské lieky majú magické vlastnosti. Keď konzumáciou pozostatkov zosnulej osoby pacient prijal aj časť jeho ducha, čo viedlo k zvýšeniu vitality a pohody. Typ ostatku obvykle zodpovedal umiestneniu ochorenia. Napríklad lebka bola používaná na migrény, ľudský tuk zas na bolesť svalov. Teraz sa trochu posunieme v čase dopredu a o následujúcich faktoch vám poviem jediné. Ak máte strach zo zubára, asi by ste nedokázali žiť v minulosti. Samozrejme upozorňujem, že od tejto časti video nebude vhodné pre citlivé povahy a citlivé zuby. Stomatológia v minulosti.
Dnešná stomatológia je modernou oblasťou medicíny a hoci zubárina vždy existovala, často ju vykonávali doslova na kolene. Zubárske úkony dlhé obdobie vykonávali holiči, ktorí sa nevenovali prevencii, ale výlučne iba trhaniu zubov. Napriek tomu, že i dnes majú mnohí ľudia strach sadnúť si do zubárskeho kresla, v dnešnej dobe je to pohodlné. Vedeli ste, že starí Rímania používali ľudský a živočíšny moč ako ústnu vodu? Jeho používanie bolo také bežné, že Rimania vykladali na verejné priestranstvá hrnce, do ktorých mohli okoloidúci močiť. O obľúbenosti tohto moku svedčí, že na neho vláda uvalila daňovú povinnosť, ktorá sa týkala zberateľov a predajcov. Moč považovali za tekuté zlato, keďže mal vysoký účinok pri bielení zubov, a to najmä vďaka amoniaku, ktorý obsahuje. Protézy z reálnych zubov. Dnešné zubné protézy sú z umelých materiálov. Pred niekoľkými storočiami ich však robili zo skutočných zubov. V roku 2016 našli talianskí výskumníci pri vykopávaní zubnú protézu zo zubov rôznych ľudí. Zuby dohromady spájal drôt zo zmesi zlata, striebra a medi. Podobné protézy našli napríklad v Egypte. A odkiaľ prichádzal materiál na protézy? Často svoje zuby predávali chudobní, aby získali peniaze, ale hlavnými dodávateľmi boli vykradači hrobov. Dopyt po zuboch stúpol najmä po bitke pri Waterloo, keď boisko bolo plné mŕtvych vojakov. Hotové protézy vyvážali až do Británie, pričom sú známe ako zuby z Waterloo, čiže zubné protézy boli vyrábané zo zubov, ktoré boli vytrhnuté mŕtvolám. Staroveké zubné pasty. Prvé zubné kefky pochádzajú z obdobia medzi rokmi 3500 až 4000 pred Kristom, keď si Egypťania a Babylončania čistili zuby roztrapkanými koncami vetvičiek. Zaujímavé je, že zubnú pastu vynašli asi 2000 ročia pred kefkou. Starí Egypťania vynašli prvú zubnú pastu okolo roku 5000 pred Kristom. Ľuďom slúžilo ako zubná pasta v podstate čokoľvek. Spálené vaječné škrupiny, popol z kopít, a dokonca ľudia žijúci okolo sopiek pridávali do pást pemzu. Gréci a Rimania rozomleté kosti, ústrice alebo drevené uhlie či kôru stromov. Okolo roku 1800 zubná pasta obsahovala najmä mydlo, neskôr kriedu. Mydlo zostalo aktívnou zložkou pasty až do roku 1945. Zubársky pelikán. Zubársky pelikán je nástroj, ktorý v dnešných zubných ambulanciách našťastie už nenájdete. Jeho použitie bolo nesmierne bolestivé a často poškodzovalo ďasná a susedné zuby. Pacienti často končili s vážnym krvácaním. Nástroj dostal také pomenovanie kvôli podobe so zobákom pelikána. Vynašli ho v 14. storočí a považujú ho za jeden z prvých zariadení pre extrakciu zubov, ktorú vykonávali spomínaní holiči. Pacient sedel na nízkej stoličke a holič za ním. Naklonil si pacientovú hlavu a zaistil ju medzi svojimi stehnami. Následne chytil do ruky pelikána a za obrovskej bolesti ťahal zub, kým ho nevytrhol. Lobotómia. Lobotómia je neurologický operatívny zákrok, ktorého podstatou je narušiť nervové prepojenia prefrontálnej mozgovej kôry. Kontroverznú metódu používali najmä na liečbu psychických porúch a hoci v niektorých prípadoch bola účinná, často ju sprevádzali vážne vedľajšie účinky a komplikácie, ktoré nezvratne poškodili kvalitu pacientovho života. Lobotómia patrí k temným stránkam medicíny. Operatívny zákrok mozgu mal zmierniť príznaky psychických ochorení, no pacienti po ňom často zostávali apatickí či bez duše. Mnohí z nich zomreli alebo spáchali samovraždu. Napriek tomu uskutočnili desiatky tisíc takýchto zákrokov. Lobotómia je dnes už považovaná za barbarstvo a opis tejto procedúry skutočne znie ako z hororu. Neskôr ju lekári uskutočňovali ihlicou, ktorou vnikli do mozgu cez očnú jamku a prepichli tenkú kosť za ňou. Účelom tohoto zákroku malo byť zmiernenie príznakov schizofrénie a ďalších psychických ochorení. Mnohí pacienti však po operácii zostali otupení, apatickí a neschopní emotívneho prežívania života. V horších prípadoch zomreli alebo neskôr spáchali samovraždu. Ďakujem za zhliadnutie tohoto videa.
Ak sa vám páčilo, môžete ma podporiť lajkom a odberom na môj kanál. Taktiež môžete navštíviť môj Instagram. Ešte raz ďakujem za zhliadnutie a teším sa na vás pri ďalšom videu.